Vyvyšený, Pane, na tomto mieste, Pane. Nikto iný, iba Ty, Svätý. Iba Ty, môj kráľ a môj Boh, ktorý si a na veky budeš Pánom a kráľom, Pane. Spasiteľom, Pane, každého života, Pane. Ty si hoden, Pane, našej chvály, Pane. Ty si hoden, môj Boh, môj kráľ. Aby dnes, Pane, naše ústa, naše srdce, Pane, ó, Pane, chválilo, Pane, to najväčšie meno, Pane, ó, to najcennejšie meno, Pane, ó, Svätý, to meno Ježiš, Pane, meno Ježiš, môj Boh, ó, vyvyšujeme meno Ježiš na tomto mieste, ó, nech si zvelebený, Pane môj, ó, haleluja, Ježiš. Haleluja, Svätý. Ó, haleluja, Svätý. Ó, si nádherný, Pane môj. Ó, rabaše karabasa. Ó, Ješua. Dnes peň brala, že o Ježiši a Marizor. Haleluja. Penelo Ježiš, nadarame som tua. Neboj sa, ja som s tebou. Haleluja. Neobzeraj sa, ja som tvoj Boh. Posilním ťa a určite ti pomôžem, veď ja ťa podopieram.
svojou spravodlivou pravicou. Haleluja. Ko o Ježiš. Haleluja. Haleluja. I tu sal mi riso. I tu sal mi riso. Tu Ježiš, aleluja. I tu sal mi riso. I te vla. I tu sal mi riso. I tu sal mi riso. I te va. E tu salmi
Y tu sal mi rizo. Aleluja, sú na rade prosby. Hoci nie sú prosby napísané, ale verím tomu, že každý jeden z nás, ktorý sme tu, tak každý má nejakú prosbu. Nie človeka, ktorý nemá nejakú prosbu, ktorý nemá nejakú túžbu. Alebo človeka, ktorý si niečím prechádza. Každý má niečo na svojom srdci. Dnes sme tu na slavu Boha. Prišli sme oslavovať nášho Boha. A chcem vám, bratia a sestry, povedať, že ak máte nejaký problém, nejakú
ťažobu alebo niečím si prechádzaš, tak jedine východisko je Ježiš. V Ježišovi Kristovi máme všetko. Či si prechádzaš trápením, či chorobou, či bolesťou. Neviem, čím by si si prechádzal. Ale jedine Ježiš je tá záchrana, tá opora, to východisko. On jediný nám pomôže podať svoju ruku. On je ten, ktorý vystrie svoju ruku a ti povie, vstan, dcera, vstan, synu môj. Poď ku mne, ja ti dám odpočinutie. On nám dá odpočinutie ako nikto iný. On je naša sila, naša záchrana. On je lekár nad lekárom. Sláva Bohu za lekárov, že majú takú múdrosť, dokážu operovať, dokážu liečiť. Ale dotyk Boží, keď sa ťa dotkne Boh, tak za to nestojí žiadny liek, žiadny lekár. Lebo Ježiš, keď sa ťa dotkne a keď ťa uzdraví, tak je to 100% uzdravenie. A preto, ak dnes si prechádzaš nejakou bolesťou alebo nejakou chorobou, s vierou pozdvihni svoju ruku, prilož na boľavé miesto a prikazuj v mene Ježiša Krista, že On je silný a nech sa ťa On dotkne. Dotkni sa rucha Ježiša Krista, ako sa dotkla žena s krvotokom, ktorá trpela roky, minula peniaze, minula všetko, svoju nádej. Až raz sa dotkla Ježiša Krista, jeho rucha a ozdravela. Vyznávaj meno Ježiš nad svojou chorobou, nad problémom, nad bolesťou. A ver, že On sa ťa dotkne. Ver, že On ťa vypočuje, On ťa tak nenechá. Modli sa, ak poznáš nejakú sestru, brata alebo rodinu, ktorí si niečím prechádzajú, tak sa za nich modli. Modli sa s vierou a ver, že náš Pán práve teraz nakláňa svoje ucho a počuje naše volanie. Volaj k Bohu a On ti odpovie. Aleluja. Gloria tu ke miro raj miro del. Pali ke rao tu ke Kristo va štyri milosť, Pane. Pali ke rao tu ke Pane va štyri milosť, Pane. Hoj tu ame Pane a da Čebe uštarčal, Pane. Hoj ame Pane sa ja da Čebe putečam, Pane. Mare jaka, Pane. Pali ke rao tu ke Kristo. Hoj sa ja da Čebe a vas, Pane, prekada tam, Pane. Hoj sa aj tut, Pane, bararas, Pane, sar pano, sar králi, sar spasiteli, z miro raj, miro del. Mangal tut, miro del. Vaš mire prala, Pane, vaš mire penia, Pane. Tut čanes, Pane, sako jek problemo, sako jek duk, Pane, zvamenke pređas, Pane. Me mangal, Pane, jek zoralo, Pane, tiro dotyk Boži, Pane, prave akanake, Pane, tiro dotyk Boži, Pane. Dotni tut, Pane, sako na jeka dukatar sohi nade prekada tam, Pane. Sa stjar, Pane, sako jek duk, Pane, sako jek na svalibe, Pane. Prave akanake telo čistje me, nu zdravi me nade tiro nav, Ježiš Kristus, Pane. Me prehlašino prala, Pane, obrav tumaro čivipe, noj sam sastan do nave Kristoskero. Andro dan nav, savo čočolos pre Golgota. Pa ike raz tuke Kristo, hoja de tiro rad, Pane, ino ti sor, Pane. Hoja de tiro rad, Pane, sam saste, Pane. Hoj kana tu, Pane, čores tiro rad, Pane. Tu amet sastjares, Kristo. Manga tut, Pane, važo dukade ile, Pane. Sohape, Pane, trapi men, Pane. Manga tut, Kristo. Hoj tede zlengan de lengere ile, Pane, tiro šalom, tiro pokoj, Pane. Hoda pokoj, Pane, savavel tutar, Pane moj. Magav tut, Pane moj, potješi sako ne prale, sako na penja, Pane, prikada tam, Pane moj. Aleluja, Kristo, varohim, Pane, tiro nao, Pane, tiro nao, za vojno proto je gnao, Pane. Aleluja, Kristo. Maga tut, Pane, hoj te čores, Pane, preamende, Pane, jek nej vychod, jek nej vytužba, pal tute, Kristo. Hoj buter, Pane, amaro ilo, te tuženo, te horlino, pal tute, Kristo. Hoj te kamas, teno, dekaj pal tupe, Pane, vakerel, Pane. Hoj te kamas, buter, tuke, te služene, Kristo. Aleluja, miro tel, miro raj, poselio, Pane, doje
nech zboro sprane, posilni nos zbori, Panie, ojo zbori, nech bude tebarom, pre tiri slava, pre tiri chvala, Kristo. Ojo zbori, ten sorana, da jednota, do kami ben, Panie. Aleluja, Kristo, gloria, tu ke miro del, miro raj, te avel barato, mi više me tiro nav, Ježiš, Panie. Aleluja, Kristo, pa i krav, tu ke miro del, ojaj so baro del, savo sal tu, Panie, tu nakloni ne stiro kam, Panie, a tu šunec, Panie, sar ti rečale, ke tu vičine, Panie. A i kras tu ke Kristo, oja men saj, Panie, pre tu vičina spanje, oj saj pre tu vičina zaba, Oče, Panie. A i kral tu ke Kristo, manga tud miro del, miro raj, baš sako jek prosba, Panie, soka nage pende oprala openja, Panie. Oj tele zande tire vasta, Panie, a manga tire milost, tire zor, opral sako jek prosba, Panie. Ante ti ronav, Ježiš Kristus, Panie, te ačelpe, Panie, auka sartukame, Panie, manga vtiri volja, Panie, oprosako jek prosba, Panie. Gloria tuke miro del, miro raj, Panie, prele, Panie, kontrola uvedene, a da žive, Panie, preka da žive, Panie, pretože, Panie, sake raskrze tuke, a prengal tuke, Panie, tuke preslava, prehvala, Panie, te vyvyšime, Panie, ti runav, Ježiš. Amen. Halleluja. Janis Pini. Kanavel balvai tulana dikis. Ale kalapes tu tardot kninel, tu janis hoja da saz e balvai. Hoja tu a počala javariso. Avke durestar, saravalo problemi, saravalo tjaškosti, saravalo utoki. Ameno da nadikas. Ale lokore za da avala dotkninel pestire dživnestar. Gdje so ker? Hudele Ježiš, leskine vas testa. Upende vla, mena darav. Nebo saso avla, me tut hudavale vas testa. Miro del, u tuha sa pređava. Me, miro ker. Amen, džas tuha Ježiš. Šaj pan destire jaka, šaj has destire vasta. A vi znam i ne spetiro dživen. Hoj nada raz, tekaj slavla. Mešunav de vlasaro, Pani Čorđo. Mešunav de vlasare, balva jave. Me nada raz, me nada raz. Mešunav de vlasaro, Pani Čorđo. Mešuna de vlasare balvaja. Mireja kade vla, pred ljudi kende vla. Okay, I'm okay, I'm okay.
široké i ďakujem. Ibe a miroke, i javtua. Mešuna te vlasaro pani čorčor, mešuna te vlasare bala javel, menadara. Meshuna devasaro bani chojo, meshuna devasare balvayavel, menadara. Mireya kadela, pre tu devla. Požehníme poradosine desiatka. Na Mareji lepí pravý men a dodávaní. Amen. Amen. Intu dada dživé pripravý men pengala maro raj. Amen. Pretože lavle de vleskero písinel Sartu Shirones deha, auka Shirones odelpes obďačin latuke. Aleluja. Ando 2. Korinským, 9. kapitola, od 6. veršu, ode amenge pisinel. Je to tak, kto skúpo seje, skúpo bude aj žať. Kto štiedro seje, štiedro bude žať. Každý tak, ako si umienil v srdci, nie nevoľou alebo z donútenia, lebo ochotného darcu miluje Boh. Veď Boh má moc rozhojniť vo vás všetku milosť, aby ste mali vždy a vo všetkom všetkého dostatok na každý dobrý skutok. Sláva ledevleske. Kana amendas le devleske, shirones saure amare yileha, odelpes amenge ovdjačinla. Avkasar amendas le yilestar, avka odel amen žehninel tiš. At amendas skupones, odelpes tuk ovdjačinla, avkasar tudinja. Amaro raj,
Hinoši rodil. A kade je zapisinel, že našom promanuš, dekajci, na našom proda, ti rojilo sartuke penel, keď si tu džanes, ojmajines teden, aj si de lera jeske. Tu džanes, keď si majines teden le devleske. A na vareko te tuke penla, dekajci, na des donucenja. Ale dele i lestar le devleske, lebo del pes obdjačinla tuke. Save i leha tu des, aj se i leha pes odel tuke obdjačinla. Amen. A vas uša zopre angalamaro dživ do del. Pomodli nas, amen, važe desiatka. Ojadi desiatka, tel požehnime, tel roznožime kadi desiatka. Tedas širones, jilestar kada. Nada zoda manušeske, da zoda ledevleske. Jek vec me penal sa z mojej skusenosti, te me kamal mire rajes, me nadikava proda, keď si me čival, a kaske me dal. Me dal oda mire rajeske. Odama sokerla o pastoris, o lelovenca, o del džanel. Boh vidi všetko. A zar džanen kampela menge pre nevi plavajuco, love kampel financije. Kampel te počinen kadi budova oda namol libra. Oda himpalo ezeros. Kampel te den oda su kampele devleske. Pretože te na počinaha kadi budova, takaja menš džaha. Kaj bararaha le devles. Ava zanre jeg jednota. Sam sar penja prala andre jeg dat ameni. Bararaz le devles. A kampel te den. Oja men te zromaš dinas kade, a je ketane te bararaz amare devles. Halleluja, miro raj. Halleluja, miro del. Panie, paj kerao tuke, vaš kadi milos, panie. Oj šaj kada jačao, panie. A šaj tut bararao, šaj hazdao tiro nabo prepe kada tan, miro del. Dao tuke čeze slava, miro raj, Ježiš. Panie, miro del, čeri na mare jile, panie, miro raj. Oja mare jile, panje, tel ohotne, panje, ando davanje, panje, mirodel. Panja maro jilo, panje, tel štjedro, panje, mirodel. Prosim, panje, mirodel, vaštiro požehnanje, panje, miroraj. Poženjim, panje, do eka penja prales, panje, mirodel. Poženjen andelengeri domacnost, panje, miroraj. Oj le tel hojnost, panje, mirodel, savore staraja Kristo. Tu salo da del miro raj, savo žehnine spanje, savo pestarine spalamende miro del. Haleluja, slava tuke Kristo Ježiš, me tuke pajkera vandal sa miro jilo. Oj tutu starine spalmande panje miro del, palmire čave panje miro raj. Djaka ti panje moj krali, oj amenge nič na hibine lande tute raja Ježiš. O sa amenina, andre tute miro raj, tu amenge stačines miro del, bo sa so roda spanje, sa hina, andre tute miro raj. O panje poženjika, ti desiatka panje miro del, 36, 100 násobne panje miro del, oj tel hojnosť panje, savoresta panje miro raj, oj ta vás hodna panje, te žehnine panje, oleske kaske kampel panje miro del, oj ta vás hodna panje, te den do poriadku kadi budova, te počinem panje miro del, oj tel panje, hojnosti panje, savoresta panje, bo tu salo da del panje, oda požehnime del panje miro raj. Aleluja, das tuke čeze slava miro raj. Panje tu dikes doje gilo, panje miro raj. Kas nane, panje miro del. O, panje, prosim, panje, detu lenge te prinđare, panje miro raj.
Aukazati sinal tiro lau Ježiš miro. Oj tu puteres tiro nebos Pane. A čores tiro požehnanie prelejte Pane mirodel. Mangav tu miro raj. Oj len ke te žehnines Pane mirodel. Odekaj nane Pane miro raj. Prosím Pane, použím tu ke peňa prales Pane mirodel. Kaske kame stute pomožine Pane mirodel. Skrze amaro živi pen raja Kristo. Haleluja, svete a mocný Pane, kadi desiatka Pane, prikrino Pane, tire ratehandro navle Kristoskero, haleluja, gloriatke Kristo, mi je poženime tiro menos Pane, savohino Pane, opral dojeg nam mirodel, haleluja, si dobri a mocný Boh Pane, amen. Aby čo urobil môj pán,
čo urobil môj Pán. Uzdravil mi telo, moju mysel tiež, spasil ma a zachránil. Jeho meno chválim deň, on je stále ten istý. A poviem ti, čo Pán mi učinil. Vieš, čo urobil môj Pán? A vieš, čo urobil môj Pán? Uzdravil mi telo, moju mysel tiež, spasil ma a zachránil. Jeho meno chválim deň, on je stále ten istý. Ja poviem ti, čo Pán mi učinil. Budeme chváliť dáme, budeme chváliť dáme, budeme chváliť dáme, budeme chváliť dáme. Pokud sa nevrátiš, budeme chváliť dáme, budeme chváliť dáme, budeme chváliť dáme, budeme chváliť dáme. Pokud sa nevrátiš. Amen, aleluja. Manuel, minus dva. Aleluja, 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 aleluja. Ja sme grady saju vás. Aleluja, pirine ste kelem pregalo Ježíš. Amen, církev. Aleluja. Emanuel, odela menca. Reskona Emanuel, odela menca. Iko de te avela, odela menca. Jedna sva i vena dara vela. Play.
Amen všetci. Amen sa hovore, požehnieme Andro na Ježiš. Na rade je pánova večera. Keď pán pred svojim zajatím mali pánovú večeru a pripomenuli im, že jeste, pripomeňte si, že toto je moje telo a moja krv. Dal to ako pripomienku, aby sme si pamätali, že tu bol Boh na zemi. Že Božia krv sa preliala na tejto zemi. A chcel som niečo vám priniesť, čo mi pán odkryl. Dlhý čas židovský národ, ktorí mali slaviť Paschu, je to podobná tomuto obrazu, keď mali krvou baránka pomazať. Vera je dveri. Aby zhubca nemal moc vojsť do toho domu. A potom baránka mali zjec upečeného s horkými bylinami. Táto slávnosť Pascha, ktorú predtým izraelský národ činil, mal činiť každý rok. Ale neviem, ako sa stalo, že od proroka Samuela až po kráľa Joziáša sa vôbec neslavila. Nepripomínali si to, čo urobil pre nich Boh, že dal usmrtiť každého prvorodeného v Egypte, že by boli vykúpení, lebo Boh miluje všetkých bez rozdielov. Boh je láska. A on miluje všetkých. A on musel dať zabiť prvorodených, aby izraelský národ vyšiel z otroctva. Ale dlhý čas, nespočítal som, ale určite to je najmenej okolo 600-700 rokov, neúctevali, neslavili Paschu, ktorú Boh im nariadil, aby svojim deťom pripomínali, že Boh ich vykúpil z otroctva. Aj nás toto, tento akt, ktorý ideme činiť, má pripomínať, že nás niekto vyslobodil z otroctva. A ten niekto je Boží syn, ktorý bol hore. Boh, ktorý sa nebal z toho titulu Boh, ale zriekol sa a prišiel ako služobník slúžiť nám a dal svoj život. A toto predstavuje Boží život. To ten Boží život, hovorí Ježiš, kto bude jesť moje telo a piť moju krv. Ja budem v ňom a on bude vo mne. Kto bude jesť moje telo a piť moju krv. Ja budem v ňom a on bude vo mne. My máme žiť Bohu. Toto má nám pripomínať, že my máme žiť Bohu a že keď žijeme Bohu, takže Božia láska skrze nás má prúdiť. Lebo kto si pije ten kalich, má si pamätať, že ten kalich je láska. Musí rozdávať lásku celému telu. Každému jednu bratovi. Lebo kto nerozdáva lásku, ide sám proti sebe. Lebo v ňom prebýva Duch Svätý. A Duch Svätý iné nedáva. Len miluj. Iné nedáva. On nedáva, že hneváš sa na brata. Alebo prechováva nenávisť. Ale povie ti miluj. A odpúšaj. A trp pre lásku. Toto ti povie Duch Svätý. Nikdy nepovie ti o bratovi zlé, ale povie ti, miluj ho, aký je. Toto má znamenať pánova večera. Toto má si uvedomiť každý. Bez rozdielu. To je už schopný rozdáť, čo je dobre a zlé.
má vedieť, že toto dá Pán preto, aby ste sa milovali. Že sme jedno telo. A pamätajme, že On prelial svoju krv drahocennú pre každého z nás. Bez rozdielu. Či si dobrý teraz, alebo zlý, ale On rozdal svoj život pre každého z nás. Pomodlím sa, aby nám Boh odpustil, tak ako Šalamún, ako kráľ Joziáš sa modlili, lebo uvedomovali si, že sú hriešni a že potrebujú Boha, aby ich očistil krvou a svojim slovom. Tak, Pane, ja kľakám na kolena pred Tebou, pred kráľom, kráľom, pánom, zvrchovaným vládcom celého vesmíru, stvoriteľom a pánom všetkého. Ty si pánom živých aj mŕtvych. Pane, očisti si nás, Pane, pre svoju pánovú večeru. Očisti nás, Pane, aby sme mohli prijať, Pane, Tvoje telo, ktoré nás bude uzdravovať. Tvoj kalich, Pane, aby nám upovedomil, Pane, že máme dobrorečiť bratom a sestram. Nech to, čo budeme konať, Pane, je na slávu Tvojho mena. Že Ty si ten Boh, ktorý uzdravuje a ktorý žehná. Ďakujem Ti, Pane, za tú pánovú večeru Tvojho mocnom mene, Ježiš Kristus. Amen. Svätý, môj Pán.
ty si svätý, i svätý, môj Pán. Ježiš, pekám a tu. Ježiš, para,
Amen, požehním men Andro na Ježiš. O čave miďan pre... O pre... Pre detsko miďan. Ta niko? Ma sa oprime. A? O znami pro calo kurko romane to men. Kamo bez magie. Pondelok, stretnutie služobníkov 18:00. A dej? Andros Boros. Útorok vyučovanie 18:00. Streda muzika skupinka vo zbore, alebo keď niekto chce u seba, nech dá vedieť. Kokamel Muršalebko je skupinka pre peste. Ke peste. Ráneš píši, neviem. Ke tu ti? Asi ďa návri, myšte. Ženská skupinka vo zbore 18:00, keď niekto chce u seba, nech dá vedieť. Romňa. Ha? Myšte. Piatok zhromaždenie, sobota evangelizácia, a kto by chcel sa dať pokrstiť, nech dá vedieť pastorovi. OK. OK, takže... Ja som podal piatok a poviem to ešte dneska, že kto ešte není pokrstený a chce sa dať pokrstiť, tak dajte vedieť, hej, pokiaľ máme dobré počasie, aby sme mohli niečo urobiť. Hej. Takže kto chce, kto ešte není pokrstený a chce sa dať pokrstiť, takže po skončení zhromaženia, hej, príďte za mnou a ja zapíšem mena, aby som vedel, že ktokoľko sa chce dať pokrstiť a môžeme to naplánovať, môžeme niečo urobiť. Zatiaľ sa prihlasili traja, zatiaľ sú traja a kto by ešte chcel, tak môže sa prihlasiť. No, s tebou traja, ty si treťa. OK. Chcem povedať jednu vec, skôr než pôjdem do kázni, hej. Chcem povedať jednu vec vlastne, že to, že niečo počúvam, že niečo sa rozpráva o mne a... Ale chcem vám povedať teraz, že teraz to nenechám tak, pretože to, čo sa rozpráva vlastne... nechcem to nechať už tak. To už je prekročenie mojich hraníc. Hej? To už je prekročenie mojich hraníc. A toto budem riešiť, aj keby tam boli 20 ľudia. Budem to riešiť, pretože toto úplne nesom to ja, za koho ma pokladajú. Takže len aby ste vedeli, že niečo sa rozpráva, ale budem to riešiť, pretože hej, není to pravda. Ďalšiu vec chcem povedať, že piatok, sobotu tu nebudem. Piatok, sobotu budem Čatame, pretože majú zájem takisto o vyučovanie ohľadom evangelizácií. A ja ďakujem Bohu za to, že my sme v tom, že my v tom ideme, pretože veľa zborov majú nedostatok tohto vyučovania a to vyučovanie, ktoré my máme každý útorok ohľadom evangelizácií, je veľmi dobré. Je veľmi dobré. Je veľmi silné a inšpirujúce vyučovanie a verím tomu, že Pán sa mocne oslaví skrze toto. Takže dva dni tam budem na semináru, robiť taký seminár. Dva dni tam budem na... Iba jeden deň vlastne budem na hoteli, ale tam budem dva dni. Takže domov sa vrátim až nedelu
ráno, pravdepodobne. Tam budem na hoteli, takže oni už kúpili hotel mi. Idem piatok, tam ostanem a sobotu, až sa vrátim. Nie sobotu, ale až nedelu ráno niekedy. Takže, ale keby ste chceli na tú sobotu prísť tam, tak, tak môžete sa dohodnúť s bratama, môžete prísť a evangelizáciu môžeme preložiť na druhý týždeň. Ale keď nie, tak keď ja tu nesom, to neznamená, že evangelizácia nemá byť, že sa nič nemá robiť, hej? Evangelizácia má fungovať stále. Keď zanedbáme túto službu, tak sme prehrali cirkev. Hej? Sme prehrali. A nechcem, aby táto služba bola zanedbaná, chcem, aby táto služba fungovala, aby šla, aj keby nikto neprijal Ježíše Krista, aj keby si kázal a nikto tam není, ale chcem, aby to šlo, chcem, aby to fungovalo, chcem, aby to niečo robilo, chcem, aby to šlo. Ne? Aj keby sme tam boli iba traja, ale chcem, aby to fungovalo. Pretože toto je veľmi, veľmi, táto služba je veľmi zanedbaná a ja chcem, aby toto fungovalo. Keď skupinky majú fungovať, keď modlitby majú fungovať každý týždeň, každý hej, čo deň, keď služby počas týždňa, ktoré majme, majú fungovať, tak prečo by nemalo fungovať evangelizácia? Hej? Tak dajme sa do toho cirkev, bojujme dobrý boj viery, máme prečo bojovať, veríme nášho Pána Ježiša Krista, nesmerujeme do pekla, ale smerujeme do Božieho kráľovstva a potrebujeme investovať do Božieho kráľovstva. Potrebujeme siať do Božieho kráľovstva. Potrebujeme, aby ľudia prichádzali k nášmu Pánu Ježišu Kristovi. Amen. Ale ako ľudia spoznajú Pána Ježiša Krista, ak my nebudeme kázať? Biblia hovorí, že požehnané sú nohy tých, ktorí kážu evangelium. Požehnané sú nohy tých. Tvoje nohy sú požehnané, keď ty kážeš evangelium. A my potrebujeme toto robiť, cirkev. Potrebujeme toto robiť. Ale posledný čas, ako som už, myslím, viacejkrát som tu povedal, že vnímam, že naše problémy, naše starosti, naše pohoršenia, to, čo, s čím my si prechádzame, zanedbávame Božiu prácu, zanedbávame vlastne to, čo Boh chce, zanedbávame samých seba. Zanedbávame samých seba, pretože necítime sa na to. Bolo nám ubližené, boli sme pohoršení, takto sa cítime, tak, tak, tak. Ale kde je Božia práca, kde je Boh? A zanedbávame Božiu prácu len kvôli tomu, že nám niekto ublížil. A to je veľmi zlé, cirkev. To je veľmi zlé. My potrebujeme pridať. OK, toto sa stalo dobre, nevadí, idem ďalej. Robím to, čo Boh chce. Pretože keď sa budeme pozerať na seba, tak nikto nič nebude robiť. Nikto nič nebudeme robiť, budeme sa pozerať na seba. Ale zanedbávame vlastne to, čo Boh chce od nás, aby sme robili. A z jedných vecí tých, ktorých Boh chce, aby sme robili, je kázanie evangelia. Takže keď sa nedohodnete na tú sobotu, že neprídete, tak nech sa evangelizuje. Hej? Sú letáky, sú tam ešte ďalších 400 letákov alebo 300. Hej? Takže tento týždeň sobotu by to malo byť po domoch alebo v meste. Hej? A potom o 2 týždne budeme tam na Ferham, pôjdeme. Ale toto je veľmi dôležité, cirkev, aby sme to robili. Aby sme to robili. Našou úlohou není presvedčať ľudí. Toto není naša úloha presvedčať ľudí. Našou úlohou je kázať evangelium. Našou úlohou je kázať evangelium. A Boh je ten, ktorý dá zrast. Boh je ten, ktorý prinesie toho človeka nie do zboru, ale k sebe. Nie do zboru, ale k sebe. A je rozdiel priniesť človeka do zboru a je rozdiel priniesť človeka k Bohu. OK. Ideme do Božieho slova. Dneska trochu viacej som premýšľal na túto tému. Nechcel som takú tému dať. Neviem. Ale dal som nádoba pre Boha. Hej? Nádoba pre Boha. A chcem vám povedať, že my sme tá nádoba, hej? My sme tá nádoba pre Boha. Hej? Veríš tomu, že si nádoba pre Boha? Veríš tomu, že si chrám Boží? Veríme tomu, cirkev? OK.
A myslím, dva týždne dozadu, bolo to piatok, a Pán mi ukázal, aby sme neboli odpadkovým košom, ale aby sme boli nádobou Božou. Hej? Mal som tak na pláne dať tému nebuď odpadkový koš. Ale som premýšľal, okej, nie, to je dosť také. Ale keď si nádoba Božia, hej, keď sme nádoba Božia, tak Boh nikdy nebude dávať do tejto nádoby zlé veci. Boh nikdy nebude dávať do tejto nádoby smeti. Boh nikdy nebude dávať do tejto nádoby odpadky. Boh nikdy nebude dávať do tejto nádoby niečo, čo bude smrdeť. Boh bude dávať, nalievať, naplňavať svojima vecama, ktoré sú dobré, ktoré sú milé, ktoré sú dokonalé, ktoré sú príjemné a ktoré sú dobrou vôňou pre Neho. Amen. A Rímanom 12. kapitola 2. verš. A tam sa píše, a nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale premeňte sa obnovením zmyšľania, aby ste vedeli rozoznať, čo je Božia voľa, čo je dobre, čo mu je príjemné a čo je dokonalé. Na nema, novra, nič, na žanokána, kecovri. 4.10. Ide dobre? OK, keď budem kázať dlho, tak mi kývajte tak. Hej. OK, ideme na to, cirkev. Ideme na to. Bude to zaujímavé, bude to dobré. A budeme aj niečo kresliť. Tibor Sajaves, pomegen na Džanava. Kade kake varsar krešlin varsavo košaris? Varsavo košaris. OK, ideme. On, ale bratu. Ja ti ukázal taký, ale dobre aj taký, dobre. Nie, dobrý už taký. Dobre, ďakujem. Ja chcel taký väčší kož, ale dobre, zmestí sa aj do toho všetko. Aj do toho sa zmestí všetko. OK, ideme na to. Ideme veršu najprv v tomu. Toto keď som čítal, tak som vnímal, že Pán nás napomína. Vnímal som, že Pán nás napomína, aby sme sa nepripodobňovali tomuto svetu, aby sme sa premeňovali obnovením zmyšľania. Keď my toto cirkev nebudeme robiť, hej, toto není jednorázová záležitosť. Toto není jednorázová záležitosť. To neznamená, že raz to urobím a dobre. A potom už môžem si robiť, čo chcem. Nie. Prečo on dáva taký dôraz na to, aby sme sa nepripodobňovali tomuto svetu, ale aby sme sa premieniali, aby sme si obnovovali našu mysel, obnovili našu mysel. Aby to staré zmyšľanie spadlo, aby sme mali Kristove zmyšľanie. Prečo je to dôležité? Prečo dáva taký dôraz na to? Keď my sa budeme pripodobňovať tomuto svetu a my nebudeme premieňať našu mysel podľa Kristovu mysel, to znamená, my nebudeme vedieť, čo je Božia voľa, čo je dobré a čo je mu príjemné a čo je dokonalé. My toto nebudeme vedieť. Preto je veľmi dôležité, keď chceme poznať, čo je Božia voľa, ale nechceme premieniť našu mysel. My nebudeme vedieť, čo je Božia voľa. Nebudeme vedieť, čo jemu je príjemné, čo sa Bohu páči a čo sa Bohu nepáči. A preto je veľmi dôležité, cirkev, aby sme sa nepripodobňovali tomuto svetu. A keď mám ísť trochu hĺbšie, čo je vlastne nepripodobňovať sa tomuto svetu? Keď sa otvoríme Galatianom,
Galantianom 5. kapitolu a tam sú skutky tela. Hej, tam sú skutky tela. A Galantianom 5. kapitola od 19. veršu. A toto je vlastne svet. Toto je svet. To, čo sa píše v Galantianom, toto je svet. A ja som toto tak trochu dal tomu názov, tomuto, hej, tomuto som dal taký názov, a som tomu dal toxické látky. Toxické látky. A keď si prečítame vlastne Galantianom a hovorí, a skutky tela sú zjavné, smilstvo, nečistota, chlipnosť, modloslužba, čary, nepriateľstva, svary, žiarlivosť, hnev, zvady, rozbroj, roztržky, hýrenie a im podobné. O tomto vám vopred hovorím, ako som už skôr povedal, že tí, čo robia také veci, nebudú mať účasť na Božom kráľovstve. A chcem vám povedať, ja som to tak dal názov tomuto všetkému, že to sú toxické látky. A toxické látky nie je príjemné Bohu. Bohu to smrdí. A to nesmrdí iba Bohu. Toxické látky smrdia aj nám. Keď je koš plný, plný smeti, plný jedla, plný všetkého, čo tam nahádžeme, tak to smrdí. A keď tam necháme, dajme tomu týždeň, ten koš, tak veľmi dobre to bude voniať. Veľmi dobre to bude voniať. A chcem vám povedať, že niekedy, keď my sa pripodobníme tomuto svetu, my niekedy tak smrdíme Bohu. Náš život niekedy tak smrdí Bohu. A chcem vám povedať, že toto nám neprinesie pokoj. A keď neprinesie ani nám pokoj, tak neprinesie ani druhým pokoj. Biblia hovorí, myslím, Matúš 5. kapitola hovorí, že blahoslavení tvorcovia pokoja. Hej? Blahoslavení tvorcovia pokoja, lebo oni sa budú volať Božími synmi. Cirkev, my sme nádoba Božia. My nesme nádoba tohto sveta. My nesme odpadkový koš, do ktorého príde diabol a naháže tam svoje veci. Naháže tam veci zo sveta. Naháže tam niečo, aby sme sa špinili, aby sme neboli dobrý pre Pána Ježíše Krista, aby sme nevoňali Bohu. Aby sme nepoznali, čo je Božia voľa. Aby sme nepoznali, čo je dobre, čo je dokonalé a milé Bohu. A toto diabol robí. Naháže všetky smete tohto sveta do nášho vnútra, do nášho srdca, do našej mysli. A preto potom niekedy sme takí, akí sme. Preto niekedy sme takí, akí sme. Chováme sa tak, ako sa chováme. A problém není v inom človeku. Problém není v tom človeku. Problém není v tom, problém není v tom, problém není v tom. Ale problém je v nás. Chcem vám povedať, keď my dovolíme diablovi, aby on sial svoje slovo, keď my dovolíme, aby on sial svoje semeno do nášho života, tak my sa budeme chovať podľa toho, čo necháme siať do svojho života. Keď dovolíme Duchu Svätému, aby Duch Svätý sial, tak Duch Svätý nikdy nebude hádzať do tohto koša, do tejto nádoby, zlé veci, toxické veci. Duch Svätý bude siať pokoj, radosť, požehnanie, prebudenie, dobré veci. Duch Svätý bude siať niečo, kde spoznáš, že toto je Božia voľa. Kde spoznáš, že toto chce Boh. Kde spoznáš, že toto Pán chce. Kde spoznáš, že toto je milé Bohu. Ale to pále kodá Rimanom 12.2.
my sa k tomu, chcem vám takto povedať, cirkev. My toto nemusí, to není niečo, že my sa chceme pripodobniť tomuto svetu. Stále je tam možnosť, že sa môžeme pripodobniť tomuto svetu. Stále je tam možnosť. Stále prichádzajú všelijaké možnosti, všelijaké ponuky zo sveta, stále prichádzajú všelijakí ľudia a poď so mnou a urob toto, urob tamto, toto a potamto a tak rozpráva je toto rob a tamto rob a toto rob. Stále prichádzajú nejaké podmienky, stále prichádzajú nejaké ponuky, stále prichádzajú nejakí ľudia. Ďabol sa stará o to, aby si nebol dneska v zbore. Ďabol sa stará o to, aby si sa nepáčil Bohu. Ďabol sa stará o to, aby si prestal čítať Bibliu. Ďabol sa stará o to, aby si nemal chuť. Ďabol sa o to stará. My sa o to nemusíme starať. Ale on sa postará o to, aby sme to nerobili. Ale keď my sa nebudeme pripodobňovať, akákoľvek príležitosť, ostraním sa. Akákoľvek čas, niečo, čo patrí tomuto svetu. O, toto nechcem. Toto nepatrí mne. Odmietam to. Ďabol nemá moc. Ďabol nemá moc. Cíke, my určujeme, kde budeme duchovne. My určujeme, aký náš život kresťanský bude. Ja určujem, aký môj kresťanský život bude. Ja sám určujem. Ja sám určujem si čas, priestor a všetko okolo dňa. Ty sám určuješ, kde budeš robiť, čo budeš robiť a komu budeš slúžiť. My sami to určujeme, cirkev. Kristov príchod je veľmi blízko. Kristov príchod je veľmi blízko. A diabol pracuje viacej nad našimi životami. Diabol pracuje viacej nad našimi životami. A chcem vám povedať, ak my budeme sa pripodobňovať tomuto svetu, ak my dovolíme, aby Galantianom, čo hovorí 5. kapitola 19. verš, skutky tela, ak my dovolíme toto, aby prišlo, aby to bolo v nás, moja otázka znie cirkev dneska, kde v tom všetkom je Boh? Kde v tom všetkom je Boh vlastne? My môžeme sa naplňavať s čímkoľvek chceme. Môžeme smilniť, môžeme byť nečistí, môžeme mať tú chlipnosť, môžeme mať všetko, môžeme robiť všetko. Nikto ti nič nemôže povedať. Nikto ti nič nemôže zakazovať. Rob si, čo chceš. Ale moja otázka znie, kde v tom všetkom, čo robíme, je Boh? Kde v tom všetkom je Boh? Kde je Boh v tom všetkom? Boh nikdy nebude v toxických látkach. Nikdy tam nebude. Boh nikdy nejde tam, kde sú smeti. Ak my sa špiníme, on hovorí, špín sa ďalej. Ak sa špiníš, OK. Rob to ďalej, uvidíme, ako ďaleko dojdeš. Boh nás nechá. Chceme sa špiniť, on hovorí, špínte sa ďalej. On nás nechá v tom. On chce vidieť, ako my ďaleko dojdeme, keď sa budeme špiniť. A chceme vedieť, čo je Božia voľa. A chceme vedieť, čo je mu príjemné, čo je dokonale, čo je dobre v jeho očiach. Cirkev, musíme sa chrániť tohoto sveta. Nie ľudí, ale to, čo sa robí vo svete, to nás zabíja duchovne. To nás duchovne zabíja. Ak my sa nebudeme pozerať na náš duchovný život, aký je, kam smeruje, kde som, tak sme stratili cieľ. Stratili sme cieľ. A preto hovorím, ak sa zameráme iba na seba, tak prestaneme sa zamerať na Krista. Prestaneme sa zamerať na Krista. Prestaneme hľadať to, čo Kristus chce. Prestaneme hľadať jeho voľu. Prestaneme hľadať to, čo vlastne on chce od môjho života. Prestaneme to hľadať. Ale Pán nás volá do vyššej úrovni. Pán ťa volá niekde inde. Pán chce prísť. On chce ozdobiť tento chrám. On chce ozdobiť. A preto Korintianom, prvý list Korintianom 3:17 hovorí,
prvý list Korintianom 3:17. Ak niekto kazí Boží chrám, toho Boh zničí. Lebo Boží chrám je svätý a tým ste vy. No moja otázka znie, ak my sa budeme naplňavať skutkami tela. Otázka znie, stále sme svätí? Stále sme svätí alebo nie? Nemôžeme si hovoriť, že sme svätí a popri tom sa aj špiniť. Keď sme svätí, tak chovajme sa ako svätí. Pretože keď je niekto opitý, hej, keď je niekto opitý, človek, ktorý je opitý, ktorý pije alkohol, tak nemôže sa chovať, že je triezvy. Nemôže chodiť, nemôže tak rozprávať, nemôže tak premýšľať ako triezvy človek. Rozumieme? A preto i my, keď my hovoríme, že sme svätí, ako Biblia hovorí, že my sme svätí, tak nemôžeme popri tom sa špiniť. My musíme zomrieť, cirkev, aby sme žili svätý život. My musíme zomrieť, aby sme žili svätý život. Inakže to nepôjde. Inakže to nepôjde. A kresťanský život není iba o tom, aby sme iba chodili do zboru, aby sme chodili tu a tam a toto robili a tamto robili. Kresťanský život je viac o vzťahu s ním. O spoločenstve s ním, o jeho prítomnosti. O to, toto je viacej, než čokoľvek na tomto svete. A chcem vám povedať, že za tento mesiac vlastne keď som sa modlil, tak som vnímal duchu, ako Pána to boli. Ako Boha boli, keď my mu nedávame toľko času, koľko on si vyžaduje od teba odo mňa. Bohu není jedno, že my strávime čas niečo v niečom niekde a niečo robíme tam, toto, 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 toto. A na Boha nemáme toľko času. Keď my sa necháme naplniť Duchom Svätým, keď my dovolíme Duchu Svätému, aby Duch Svätý nás naplnil, aby Duch Svätý nás viedol, aby Duch Svätý nás sprevádzal, aby Duch Svätý konal skrze naše životy, tak my mu stále budeme dávať dobrý čas. Stále budeme hľadať iba jeho. O Pane, keby neviem, čo by sa stalo, budem tam. Sme tu všetci spasení? Určite? Chcem vám povedať, že keď sme prijali Pána Ježíše Krista, každý deň z nás sme vyznali Pánu Ježíšu Kristovi, že mu budeme slúžiť, že ho prijímame ako svojho Pána, Kráľa, Spasiteľa. Niekedy zabudávame na to, čo sme prijali a čo sme vyznali. Takto je niekedy aj v manželstve. Že niečo sa v manželstve vyzná, nejaký sľub. A potom po niekoľkých rokoch sa na to zabudne, že budem s ním aj v dobrom, aj zlom, aj chudobe, aj v bohatstve, aj zdravím, aj chorobe. A potom sme na to zabudli. A berieme iba to, že ja som povedal iba v bohatstve a v chorobe nie. Ale takto sme vyznali Pánu pred Bohom v manželstve. Že budeme stáť, hej, ako manželia, jeden pri druhom, aj v dobrom, aj zlom, aj chudobe, aj bohatstve, aj zdravím, aj chorobe, že budeme stáť jeden pri druhom. A chcem vám povedať, že to, čo sme my prijali od nášho Pána Ježiša Krista, to, čo sme my vyzdali Pánu Ježišu Kristovi,
to je jedno a to isté. Niečo sme mu vyzdali, niečo sme mu povedali, že to budeme robiť. Povedali sme mu to, či nie? Všetci sme to povedali Bohu, že je našim pánom, že je našim Bohom, že je našim kráľom. Že ho príjmame ako svojho pána, kráľa, spasiteľa, ako Boha. A že od dnešného dňa je našim pánom. Viete, aj hriech môže byť našim pánom. Aj hriech môže kráľovať nad našim životom. A preto cirkev, snažme sa týchto posledných časov, toto sú posledné časy cirkev, ja verím tomu, že my žijeme teraz už posledných časov. Možno si myslíš, však už sa to hovorí 2000 rokov a nič sa nerobí. Teraz sa to niečo robí. Teraz sa niečo hýbe. Teraz sa niečo pohýna. Teraz diabol viacej tlačí na ľudí. Nie na, konkrétne na celú cirkev. Osobne na každého jedného človeka diabol tlačí na srdce, na dušu, na emócie, na mysel. A prináša lenivosť, prináša ľahostajnosť, prináša niečo, že a myšte, spáš genavé Biblia, páš má modlinava, páš džava pre služba, páš kada. Cirkev, v týchto posledných časoch nech nám není jedno. Nech nám to není jedno. Buďme tam. My sme cirkev, ktorá funguje 6 dní mimo nedeli. My sme cirkev, ktorá funguje 6 dní. Možno niekde fungujú iba 2 dni v týždni, možno niekde iba 3 dni, možno niekde iba 1 deň. Ale to je ich problém. Ale chcem vám povedať, my fungujeme 6 dní. A za týchto 6 dní toto není pre mňa cirkev. Toto je pre každého jedno z nás. Ale chcem vám povedať, ak my naplníme túto nádobu zo sveta, tak sa nečudujem, že nemáme chuť prichádzať na služby. Nečudujem sa, že nemám chuť čítať Bibliu. Nečudujem sa, že nemám chuť sa modliť. Nečudujem sa, že nemám chuť ísť do postu. Nečudujem sa, že nemám chuť prísť na zhromaždenie. Nečudujem sa. Bojujme, cirkev, dobrý boj viery. Kristus sa vracia. Nezdávajme sa. Nezdávajme sa. Kopáme ďalej. Možno kopeš a už iba raz a pre tebou je drahokam. Je perla. A prestaneš kopať asi blízko. Vykupujme čas, cirkev. Nedovolme diablovi, aby naplnil tento chrám, túto nádobu smeťami, odpadkami, aby sme smrdili Bohu. To, čo diabol stratil v nebi, to, čo on mal v nebi, to, čo on bol, to, čo on stratil, on chce, aby ty a ja sme to stratili. On bol svetlonož v nebi, diabol. A Biblia hovorí o tebe a o mne, že my sme svetlo tohto sveta. Ale diabol chce robiť tak, pretože on už není svetlonož, tak nesám ani aby ty si nebol svetlom. Pretože on už není svetlom, tak ho si hovorí, tak keď ja nesom svetlonož, tak nebudeš ani ty svetlom. A priniesie problémy, priniesie ťažkosti, priniesie veci do tvojho života, priniesie nechuť, priniesie nejaké veci do tvojho života, aby si prestal svietiť. Tým, čím bol diabol v nebi, tým sme my teraz pre Pána Ježiša Krista. Neznamená, že sme služobníci diabla. Nie. Diabol bol niekto v nebi. On nebol hocikto, diabol. Diabol nebol hocikto v nebi. Diabol nebol obyčajný anjel v nebi. Nie. On mal veľkú hodnosť v nebi. Mal veľkú hodnosť v nebi. Ale tým sme my teraz. Boh od neho to vzal. Diabol teraz nemá nič. Boh od neho to vzal a dal to nám. A preto diabol sa hnieva na teba.
Preto diabol sa hnieva, keď ty prichádzaš na zhromaždenie. Aj keby, ak vidíš, že máš veľké problémy, vidíš, že máš veľké ťažkosti, vidíš, že si pohoršený a dukádo a kada a kada, ale ty neprestávaš chváliť Pána, ty neprestávaš chodiť do zboru, ty neprestávaš čítať Bibliu, ty neprestávaš mať zdvihnuté ruky, ty neprestávaš prejavovať lásku, ty neprestávaš kázať evangelium, ty neprestávaš chváliť, ustievať Pána Ježiša Krista. A diabol sa hnieva na to. Diabol revé, ako revúci lév a hľada koho by zožrať. On nemôže prísť a hoci koho zožrať. On nemôže prísť a hoci koho chytiť. My mu musíme dovoliť, aby on to urobil. A to není slovné. To není ústne, že my mu povieme, diable, príď a tu som. Nie. Skutkami tela. Skutkami tela mu otvárame dvere. Skutkami tela mu dovolujeme, aby on prišiel a chytil nás, aby nás zožral. Buďme cirkev tí, ktorí doopravdu milujú Pána Ježiša Krista. Buďme cirkev tí, ktorí doopravdu nie, že iba vyznávame cirkev, ale doopravdy to žijeme, robíme to, prinášame to do života. Už není čas sa hrať. Není čas robiť niečo, nejaké iné veci. Už není čas. Môžeme byť všade, môžeme robiť všetko. Môžeme mať všetko na tomto svete. Ale tam není Kristus. Ak to nerobíme na jeho slavu. Po niektorí z nás sme tu, a po niektorí z nás sme spasení, možno desiatky, možno niekto 15 rokov, možno niekto 20 rokov. A chcem vám povedať, že 20 rokov si sa chránil, 20 rokov si sa zdržiaval od tých skutkých telov, 20 rokov si nerobil nič také, aby si ubližoval Bohu. Chránil si sa všetkých podvodov a klamstv a to všetko, čo sa robí vo svete. A za po 20 rokov chceme kvôli jednej ponuke, kvôli jednému niečomu zdať to všetko, zdať to nechať. Lepší život už nenájdeš. Lepší život už nenájdeš. Lepší život nenájdeš nikde inde, iba v Kristovi. Nemusíš mať najlepšie auto, nemusíš mať najlepší dom, nemusíš byť populárny, nemusíš mať nič na tomto svete. Ale je dôležité, aby si mal Krista. Je dôležité, aby sme mali Krista cirkev v našom živote. Je dôležité, aby Kristus bol v našom živote. Je dôležité, aby sme mu dávali dobrý čas. Viete, keď som tu pracoval na Unity Centrum, tak som mal veľmi dobrý čas s Pánom. A strávil som dosť veľa času s ním. Pretože ľudia neprichádzali a ja som tam mal svoj office a to všetko, tak som tam robil vyučovanie, kázni, modlitby a to všetko. Mal som veľmi dobrý čas s Pánom. Bol som celý deň v poste a to všetko kolo toho. Ale teraz pracujem inde. A chcem vám povedať, trápi ma, že nemôžem dať Bohu toľko času, koľko mal by som dať. A není mi jedno. Není mi jedno. A neobvinujem za to nikoho. A nesťažujem sa, niekedy poviem Bohu, aby niečo s tým urobil. Ale je to moja chyba. A preto cirkev chce vás pozbudiť. Ak nepracuješ a si doma, investuj svoj čas s Bohom čo najviacej, ako môžeš. Investuj, vykupuj ten čas. Koľko len môžeš, urob všetko preto, aby si investoval svoj čas s Pánom. Môžeme byť tak zanepráznení počas celého dňa, že nebudeme mať čas ani sa najesť. Tak môžeme byť zanepráznení niekedy. A z toho všetkého sme vôbec nedali Bohu nič. Z toho všetkého sme vôbec nedali Bohu nič. Koľký z vás ste ešte v tých postach? Tam je na nástenke papier. Ak si zabudol, aký čas máš, tak sa pozri a choď do toho. Je veľmi dôležité, cirkev. Posty. Posty a modlitby. Bez toho to nepôjde.
Bez toho to nepôjde. Evangelium Jana, 2. kapitola, 14. verš. Jan 2. kapitola 14 až do 16. V chráme našiel tých, čo predávali voly, ovce a holuby i peňažomencom, čo tam sedeli. Urobil si povrázkov bič a všetkých vyhnal z chrámu. Aj ovce, aj voly peňažomencom rozhádzal peniaze a poprevracoval stoly tým, čo predávali holuby. A povedal, odnesie to, odtiaľ to. Nerobte tržnicu z domu mojho otca. Nerobte tržnicu z domu mojho otca. Chcem vám povedať, že démoni a diabol chcejú robiť tržnicu z tejto nádoby. My sme teraz chrám Boží. Nie táto budova je chrám Boží. Ty a ja sme chrám Boží. A démoni a diabol chcejú urobiť tržnicu, priniesť skutky tela do tvojho života, aby si začal predávať, kupovať a neviem čo všetko kolo toho. Ale démoni nám v tom budú pomáhať, aby sme to robili. Ale vidíme, že to sa nepáčilo Kristovi. Kristus vôbec nebol spokojný a Kristus vôbec nejednal v pokoji s nima. Čo píše Biblia? Urobil si s povrázkou bič a všetkých vyhnal von, stôl im prevracoval. A niekedy potrebuje prísť Kristus, aby prevrátil stôl v našom živote, aby prevrátil všetko, aby vyhnal všetkých démonov, peňažomencom, predávačov, aby vyhnal všetko von, aby sme sa jemu páčili. Boh chce, aby sme sa mu páčili. Boh chce, aby sme robili to, čo on chce. Nepôjde to bez toho, cirkev. Nemôžeme byť svätí bez toho, keď nedovolíme Kristovi, aby prišiel a vyhodil všetko von z nášho života. My nemáme moc sami sa očistiť. My nemáme na to moc, aby sme to robili. Koľko sa snažíš, koľký bratia sa snažia tu v tomto zbore prestať fajčiť? Koľký? Jeden, dva, tri. Ale nedá sa to. Je to ťažké. Je to veľmi ťažké. Sám to nedáš. Sám to nedáš. Chcem ti povedať, ak my nedovolíme Kristovi, pretože veľa rokov sme žili bez Boha. Veľa rokov sme žili bez Pána Ježíše Krista. Veľa rokov sa to robilo v našom živote, čo sa tu robí. Démoni prišli do nášho života a kupovali a predávali a nosili a špinili nás a ešte viacej, ešte viacej, ešte viacej. Ale chcem vám povedať, Kristus raz urobil to v našom živote. Keď sme povedali Bohu svoje áno, keď sme povedali Pánu Ježišovi Kristovi, Pane, príď do mojho života. On neprišiel iba tak. On prišiel s bičom. A všetko to zlo, všetko, čo sme nahromadili, všetko to démony, čo priniesli do nášho života, za tých 10, 20, 30, 40 rokov, Ježiš všetko vyhnal von. On očistil tento chrám. Urobil z neho dobrou nádobou, milou dobrou, ktorá spozná Božiu voľu. Ale počasem, keď chodíme, slúžime Pánovi, tak pomaly sa začíname špiniť zase. Pomaly sa zase nahromadí nejaké smeti, nejaká nečistota na náš život. A potrebujeme zase prísť Pánu Ježišu Kristovi. Pane, očisti ma. Urobil som veľkú chybu, urobil som zlé. Nemal som to robiť. Odpusť mi. A Pán príde a zase vyčisti tento chrám. Vyčisti tento chrám. Poznáte tento príbeh, ten príbeh v Biblii, kde Biblia píše, že keď my odídeme od Pána Ježíše Krista, úplne prestaneme čítať Bibliu, prestaneme sa modliť, prestaneme robiť proste nič pre Pána Ježíše Krista. A Biblia píše, že príde jeden ten istý démon, ktorý od teba odišiel, keď si prijal Pána Ježiša Krista. On sa vráti. On na teba nezabudol.
On sa vráti a čo nájde? Vyzdobený, čistý chrám. Žiadna špina, žiadna nečistota, žiadne skutky tela, žiadne toxické látky, nič tam nenájde. Nič. Ale čo je najdôležitejšie, že tam nič nenájde, hej, je slovo Bože tam nenájde. Možno tam nenájde nič z tohto sveta, ale on sa nezamerá na to, či tam vidí niečo z tohto sveta. On sa zamerá na to, či tam je niečo od Boha. Či tam je nejaký oheň. Či tam je nejaké slovo. Či tam je nejaké pomazanie. Či tam je ešte nejaká chuť. Či tam je ešte nejaká túžba po Bohu. A keď vidí, Biblia hovorí, že keď vidí, že je plne prázdny, čistý, vyzdobený, nič tam není, odíde a priniesie ďalších 7, ešte horších. Nech je ten, jak je on sám. Takže vidíme, cirkev, náš kresťanský život není hračka. Náš kresťanský život není hračka, není iba tak, že si môžeme zahrávať s našim životom tak, ako my chceme. A dneska sa na to cítim, tak idem do zboru, zajtra sa na to necítim, pozajtra už vôbec, budem unavený. Už dopredu vieme, kedy budem unavený, kedy budeme dobre na to. Ale chcem vám povedať, že nezahrávaj sa so svojím životom. Pretože diabol rev ako revúci lev a hľadá, čaká, kedy urobíš nejakú chybu, aby ťa chytil. Dávajme si pozor, cirkev, na svoj život. Na svoj kresťanský život. Nehrajme sa so svojím životom. Nehrajme sa. Nehrajme sa. Nebuďme ľahostajní voči sebe. Nebuďme ľahostajní. Ak máš ráno vstáť a prečítať si Bibliu a pomodliť sa, urob to. Urob to. Ak máš prísť na modlitby, ak máš prísť na vyučovanie, príď. Nič ťa to nestojí. Iba 2 hodiny čas. Tlačme sa, cirkev, ku Kristovi. Tlačme sa k nemu. Tlačme sa do jeho prítomnosti. Hľadajme jeho prítomnosť. Hľadajme jeho pomazanie. Hľadajme to, čo on dáva. Oprosme Boha o oheň Ducha Svätého. Modlíme sa za oheň. Nech dneska príde oheň. Nech dneska padne z neba oheň. A pomazanie Ducha Svätého na tomto mieste. Modlíme sa, cirkev, za tieto veci. Hľadajme tieto veci. Hľadajme, sú nám dostupné. Hľadajme, prosme Pána, aby prišlo. Ak my nebudeme prosiť, nepríde samo od seba. Zabudnime na izraelský národ, ktorým padalo pečené holuby. Zabudnime na to. Zabudnime na to. Dneska len tak nič z neba nebude padať. Dneska len tak z neba nič nebude padať do našich úst. Na náš život. Len tak dneska nebude padať. Ak my nepôjdeme na kolena cirkev. Ak my nebudeme obetovať svoj čas. Ak my sa nebudeme chrániť. Ak my nebudeme volať. Ak my nebudeme vykupovať svoj čas. Cirkev, nič nebude padať z neba. Viete, čo bude padať? Budú padať skutky tela. Problémy, ťažkosti, pohoršenia, rozruš do kola, dlni, pena, saka, toľko dá. My nie sme deti tohto sveta. My sme deti Božie. Chráňme sa, cirkev. Chráňme sa. Ak ja sám sa nebudem chrániť, nikto mňa nebude chrániť. Ja sám sa musím chrániť. Ty sám sa musíš chrániť. Každý z nás musíme sa sám chrániť. Ak nám záleží na vzťahu s Bohom, chráňme sa. Chráňme sa. Hľadajme Pána, pokiaľ sa dá nájsť. Hľadajme ho. Pretože keď my sa budeme pripodobňovať tomuto svetu, keď my budeme ničiť tento chrám, keď my budeme premýšľať ako tento svet, keď my sa nenaplňujeme, keď my sa budeme naplňovať týmto svetom, tak viete, čo budeme robiť? Urobíme tržnicu z tohto chrámu. Tržnicu robíme z tohto chrámu. A viete, čo sa stane potom? Toto je silné slovo. Prídu démoni a budú kupovať a predávať s tvojim životom.
No to je silné slovo. Prídu démoni a budú kupovať a predávať s tvojim životom. Budú si používať tvoj život na biznis, na svoj biznis. Dovolme Duchu Svätému. Dovolme mu, aby on robil svoje veci v našom živote. Čistíme sa cirkev, čo najviacej. Čím viacej sa budeme čistiť, tým viacej chceme byť čistí. Robme to, cirkev. Robme to. Exodus 22:30. Sár som prodal lečacová. Za 15, pretože mám ešte koľko? 10 minút. Ešte hodinu? Dobre, môžeš počítať tedy. OK, máme Exodus 22:30. Buďte mi svätým ľuďom. Buďte mi svätým. Boh hovorí tebe a mne, aby sme boli pre neho svätým ľuďom. Svätým, nešpinavým, nepoškvrneným. A on chce, aby sme boli svätí pre neho. A čo chce? Čo on nechce? Meso zvierata roztrhaného na poli, v poli, nejedzte. Hoďte ho psom. Ideme ďalej, na nemám buď času. Keď chceme byť svätí, cirkev, musíme si dávať pozor, čím sa krmíme, čo jeme. Dávajme si pozor, čím sa krmíme. Pretože ak budeme sa krmiť zvieratám, ktorí boli roztrhané v poli, a toto nás poškvrňuje, nesme potom svätí pre Boha. Dávajme si pozor, čo robíme v našom živote. Dávajme si pozor, čo robíme v našom živote. Dávajme si pozor, čím sa krmíme. Dávajme si pozor, čím sa krmíme. Nekrmíme sa z YouTube, zo Facebooku, Somenkin, TikTok. Nekrmíme sa stamať. Pretože toto ti neprinesie žiadny úžitok. Ale krmme sa Božím slovom. Krmme sa tým, čo doopravdy nám pomáha tomu, aby sme boli svätí pre nášho Pána Ježiša Krista. Krmme sa tým, čo nám doopravdy pomôže tomu, aby sme boli tým, kým Boh chce, aby sme boli. A toto je riešenie pre nás, cirkev. Toto je riešenie preto, aby sme nerobili skutky tela. Ak nebudeme jesť meso roztrhané v poli, to znamená, nebudeme sa krmiť týmto svetom. Nebudeme závislí na tohoto sveta. To znamená, my budeme svätým ľuďom. Keď si prečítame tento verš, on nepíše, že sme svätým. On hovorí, buďte. Buďte svätí. Máme robiť všetko preto, aby sme boli svätým ľuďom pre Boha. My sme svätý ľud pre Pána Ježiša Krista. A chcem vám povedať, že bez posvetenia, bez toho, že sa nebudeme posvecovať pre nášho Pána Ježiša Krista, bez toho, že nebude nejaká obeta, bez obety nemôžeme byť svätí. Bez obety to nejde, cirkev. My musíme obetovať, my sa musíme posvecovať, my musíme niečo dať zo svojho života, aby sme sa páčili Pánu Ježišu Kristovi. Buďme svätí, cirkev. Boh od nás to vyžaduje, aby sme boli svätí tak, ako je On svätý. Levitikus 1:45. Už nemám veľa. Keci man, pol hodina. Aha.
No. Levitikus 1:45. Lebo ja som Hospodin, ktorý vás vyviedol z Egypta, aby som bol vašim Bohom. Buďte teda svätí, lebo ja som svätý. On hovorí, aby my sme boli svätí, pretože on je svätý. Biblia nepíše naopak, že my sme svätí, aby on bol svätý. Nie. My potrebujeme byť svätí, pretože on je svätý. A chcem vám povedať, že Boh nás vyviedol zo sveta. Hej? Egypt je svet. A to, že on nás vyviedol, bol tam určitý zámer. Hej? Bol tam určitý zámer. A ten zámer je ten, aby sme spoznali spasiteľa, zachráncu a svojho Boha. To bol ten zámer. Inakši to nejde, cirkev. Inakši to nejde, aby my sme spoznali Boha bez toho, aby on nás nevyviedol z tohto sveta. Biblia píše, že nie my sme prišli k pánovi. Nie my sme priťahli Boha k sebe, ale on si priťahol náš život k sebe. On nás vyťahol z bahna, on nás vyťahol z temnoty, on nás vyťahol z diablových rúk, on nás položil do rúk svojho otca. Ale zámer je ten, aby sme spoznali, že máme Boha. To je ten hlavný zámer. Inakže by sme nespoznali, že existuje Boh. Nikto z nás sme nehľadali pána. Nikto z nás sme nehľadali jeho voľu. Nikoho z nás nezajímal Boh. Dlhé roky sme žili bez neho, pretože nikdy nebol našim Bohom. A preto on poslal svojho syna, aby on nás pritiahol k sebe v milosti, láske a pravde. Aby sme spoznali toho pravého, živého Boha, pána Ježíše Krista. Ale musíme ho prijať, cirkev. Dajme slavu pánovi. Kristus nikdy nebol našim pánom, cirkev. Nikdy nebol. Mohli sme chodiť do kostola, mohli sme tam nosiť sviečky, svietkola dlini pena, mohli sme nosiť ružence, mohli sme nosiť nejaké náramky červené, ružové, oranžové, mohli sme, neviem, piť nejakú vodu, neviem, jakú vodu. Nič to nepomáha k tomu, aby Ježiš Kristus bol našim pánom. Nikdy ním nebol. Bola to iba naša predstava, že on bol niekedy našim pánom. Viete, kedy sa stal našim pánom? Keď sme ho vyznali a prijali do nášho života. Vtedy sa on stal tvojim pánom. A keď sme toto urobili, cirkev, chráňme sa tohoto. Chráňme sa tohoto. Toto nás bude zase špiniť a toto nás odniesie zase tam, kde sme boli predtým. Zase nás tam odniesie. A príde diabol a povie, Feder tu kesas kode. Feder tu kesas. Feder tu ke živéhas. Androlove sala savorotucas. Nasa studníka problémy, nič. Žána konflikty, nič. Žána povinnosti. O kurko tu ušeno pretavená de kangeri. O ponzelko sme, goutoro, gestreda, o štvrto, my te piato, my te sobota, mamo moja. Diabol toto robí. Bež tu ke kere. Diabol nechce, aby sme boli zamestnaní Bohom. Nechce. Diabol nechce. Kazateľ hovorí, že Boh nás s radosťou zamestnáva. On nás s radosťou zamestnáva. Buďme cirkev zamestnaní Bohom. Nech majme bremeno Ducha Svätého na sebe, cirkev. Majme bremeno Ducha Svätého. Buďme zamestnaní Duchom Svätým. Buďme zamestnaní Božím slovom. Buďme zamestnaní pre Božie kráľovstvo. Buďme odozdaní pre Božie kráľovstvo. O cirke, buďme viacej zamestnaní, odozdaní, zaneprázdnení, unavení z Božieho kráľovstva, než tohto sveta. Majme dosť už tohto sveta. Poznáme všetko, čo je v tomto svete. Kto nepozná skutky tela? Kto nepozná? Kto neprežil smilstvo
nečistotu, chlípnosť, modlú službu, čary, nepriateľstvo, svary, žiarlivosť, hnevy, zvady, rozbroj, roztržky, hyrenie. Kto toto neprežil? Každý z nás sme to prežili, cirkev. Svet nám není cudzí. Ale niekedy nám je Boh cudzí. Niekedy nechápeme Boha. Niekedy nevieme, čo Boh chce. Chráňme sa, cirkev. Chráňme sa. Nekážem takto, pretože chcem vás niekde dole strhnúť. Nie, chcem vás pozbudiť, aby ste bojovali viacej. Aby ste stáli pevne. A pretože máme dôvod bojovať, cirkev. My nejdeme do pekla, my nesmerujeme do pekla. Ďabol není náš pán. Náš pán je Ježiš Kristus. My ideme do Božieho kráľovstva. My čakáme na zaslúbenie nášho pána Ježiša Krista. Pripravme sa, cirkev. Ale keď my sa nepripravíme, keď my nebudeme bdeli, kde sa dostaneme? Kde sa dostaneme? Grécke slovo pre svatosť je katoš. Katoš znamená odrezaný alebo oddelený od niečoho. A Boh chce, aby sme boli odrezaní od tohto sveta, oddelení od tohto sveta, aby sme boli oddelení a odrezaní pre Neho. On ťa chce iba pre seba. On ťa chce iba pre seba. My sme Jeho cirkev. My sme Jeho nevesta. On ťa nechce pre iného. On nechce, aby sme mu slúžili 50 na 50, alebo vtedy, kedy sa na to cítime. Nie. On ťa chce iba pre seba. On ťa hovorí, ty si môj a ja som tvoj. To je niečo silné, cirkev. On ťa hovorí dneska, ty si môj, ja som tvoj. On ťa nechce pre iného, on ťa chce iba pre seba. Ty si iba jeho. Boh chce, aby sme iba žili pre neho. On chce, aby sme žili iba pre neho. Pokiaľ budem žiť na tejto zemi, pokiaľ budem dýchať na tejto zemi, chcem, aby moja duša, moje telo slúžilo iba Pánovi. Slúžme círke Pánovi. Prvý list Petrov, 1. kapitola, 16. verš, posledný verš. Prvý list Petra, 1. kapitola, 16. verš. Veď je napísané. Kde bolo napísané? Levitikus. A ešte kde? Levitikus a Exodus. Čo bolo napísané? Buďte svätí, lebo ja som svätý. V týchto troch veršoch, ktoré som prinesol, nikde sa nedočíta, že si už svätý. Buďme svätí, snažme sa byť svätí, dosiahňujme tú svätosť. A viete, čo znamená svätosť? Svätosť znamená dospelosť. Že si dospelý kresťan. Že vieš, čo je dobré a čo je zlé. Vieš, čo máš rozprávať. Vieš, kde máš byť. Dospelý kresťan vie, kde je jeho miesto. Inakšie povedané, buďte dospelí. Iný preklad hovorí, buďte dokonali napríklad. Hľadajme pána cirkev. Hľadajme. Bez toho to nejde. Bez toho, keď my sa nebudeme posvecovať, my chceme slúžiť Bohu, ale bez toho, že nebudeme svätí, to nejde. Nemôžeme ho chváliť tak, ako on chce. Nemôžeme mu prinášať ovocie, zdať sa nejakého hriechu, byť svetlom a soľou bez toho, aby sme sa neposvetili. To nepojde. Keď je jedno, musí tam byť aj druhé. A keď je tam druhé, je tam aj tretie. Keď je tretie, je tam štvrté. A stále to ide tak. To znamená, že jeden bez druhého to nefunguje. Toto slovo Božie nemôže fungovať bez Ducha Svätého. Je to iba obyčajný papier. Je to iba obyčajný papier. Ale keď je tam Duch Svätý, keď je tam Duch Svätý, všetko sa stáva živé. Všetko oživuje.
všetko prináša tak, ako by to bolo dobré. Ale bez Ducha Svätého je to smrtiaca zbraň. Zabíja to. A možno pedec, o laule de vleskero murdarel, keď ho čítaš bez Ducha Svätého, môže ťa to zabiť. Sú veľa ľudia, ktorí sa dostali na psychiatriu, pretože čítali slovo Božie tak, aby naplnili iba svoj mozog. Ale nie srdce, nie ducha, nie dušu. A dostali sa na psychiatriu. Ale keď budeme čítať s Duchom Svätým, nikdy sa nikde nedostaneš iba do neba. Iba bližšie Pánovi sa dostaneš. A preto cirkev, keď je jedno v našom živote, musí byť aj druhé. Keď je druhé, je tam aj tretie. Keď je tretie, musí tam byť aj štvrté. Jeden bez druhého to nepôjde. Biblia bez Ducha Svätého nemôže v žiadnom prípade. Modlitba bez Ducha Svätého nemôže fungovať. Ja nemôžem fungovať bez vás. Vy nemôžete fungovať bezo mňa. Nejde to, cirkev. Jeden bez druhého to nejde. Musí tam byť, keď je jedno, musí tam byť aj druhé. A keď chceme slúžiť Bohu, keď je tam služba Bohu, musí tam byť nie. Svetosť, odozdaňosť, opäť tam musí tam byť. Je to veci cirkev. Hovorím slovo musí, pretože jedno bez druhého to nejde. Musíme my niečo robiť sami so svojím životom. Iní to za mňa neurobí. Iní za mňa nebude bojovať. Jeden to je Kristus. Ale aj to, keď ho budem prosiť, robiť. Keď sa budem snažiť ja, on dobojuje môj boj. Ale inakšie to nejde. Je to v našich rukách. My rozhodujeme cirkev. My rozhodujeme, čo budeme robiť, ako budeme robiť. Je to v našich rukách. Závez Nikolás. Je to v našich rukách. Boh povedal Kainovi, či si nemal rozhodnúť, že neurobím to. Rozhodnutie, služba Bohu, svetosť a stav kresťanského života je v našich rukách. My rozhodujeme, čo budeme robiť. My rozhodujeme, ako budeme žiť, cirkev. Nikto iný nerozhoduje. My sami rozhodujeme, ako budeme žiť, na akej úrovni, do akého smeru a ako chceme vlastne. Ja sám rozhodujem. A my rozhodujeme, ako chceme žiť. Ale chcem vám povedať, tak ako sme čítali prvý verš Rímanom, že ak sa nebudeme pripodobňovať tomuto svetu, cirkev, tak my budeme chápať, čo je Božia voľa. Ak budeš vedieť, čo je Božia voľa, tak ty budeš vedieť, čo je dobré, čo je milé a čo jemu je príjemné a čo je dokonalé. To znamená, čo je sveté, čo je nádherné, čo je dobré. Ty budeš vedieť, čo to je. Ty budeš tomu chápať. Už to nebude pre teba cudzie. Už to nebude pre teba niečo, že musí prísť niekto, aby ti to vysvetlil. Už to nebude pre teba niečo, že musí prísť niekto, aby o tom kázal. Už to nebude pre teba niečo, aby musel prísť niekto a modlil sa za to. Pre teba to už nebude cudzé. Ty to budeš už žiť. To bude už v tebe. Ty to budeš nosiť. Ty to budeš rozdávať. Ty to budeš siať do iných ľudí. A preto cirkev, chráňme sa. Sme nádoba Božia. Sme chrám Boží. My sme chrám Boží. A tento chrám musí byť svätý. Pretože ten, ktorý žije v nás, on je svätý. On je mocný. On je živý. On je všemocný. On je dokonalý. A preto my musíme byť svätí. Biblia hovorí, buďte svätí, pretože ja som svätý, cirkev. Ela mandos. Všetci arala maradom do rolo modeja. O, haliluja, Iva. O, Duchu Svatý, Pane. O, Duchu Svatý, pomôž nám, Pane. Pomôž nám, Duchu Svatý, môj Pána Kráľ. Pomôž nám, králi. Oslav sa, Pane, našima životama, Pane. Zapal svoj oheň v našich životách, Pane. Zapal, Pane, svoj oheň, Pane. Zapal nás, Pane, svoj oheň. Nech horíme pre Teba, Pane. Nech horíme pre Teba, Pane, mocno menej Ježiš.
Vyžeď nás, Pane, očisti nás, Pane, vyžeď všetko, Pane, čo nás špiní. Korela mandája, rekatara labandos, šetia rekatos. Halilúja, halilúja, halilúja. O amaraja marodel, barosá, Pane, prekadatán, Zemno sa, Pane, dramáne, kaj som, Pane, sa vodnú sa. Ráne niko, miro, ráj, miro, del. Kaj som, Pane, či to zemno, del. Ráne niko, Ješua. Ráne niko, miro, ráj, miro, del. Come out to Ješua. Come out to miro, ráj, miro, del. A šará tu, Ježiš. A šará, Pane, ty to zemno, ná, miro, ráj. Ráne niko, aj čo sa vodnú sa, Ješua. E glorie, chvále, sláva, dáča, turke, Pane. Sláva, ty Ježiš. Odmúk, Pane. Odmúk, amenke, Pane, miro, ráj, miro, del. Odmúk, amenke, Ješua. Odmúk, amenke, miro, ráj, miro, del. Že nádá, suke, Pane, aj cez času, keď si tu kamec. Odmúk, Pane, miro, ráj. Žužarame, Pane, žužarame, miro, ráj, miro, del. Ak si na toto mieste, cirkev, ak si nedáva Bohu ten čas, ktorý si mal dať Bohu, prosím práve teraz, aby ťa odpustil. A prosím, aby ti dal silu, aby si mi mohol dávať ten čas. Všetci a ralava na kotoro lobo. Odpusti, Pane. Všetci a barakana ralama daja. Rigindi a ralava na gonoro lobo neja. Duchu Svatý, pomôž nám, Pane. Pomôž nám, Duchu Svatý. Odpusť nám, Pane, že viacej myslíme na seba, na svoje veci, než na Teba, Pane. Odpusť nám, Duchu Svatý. Odpusť nám, Pane. Kláňame sa Ti, Pane. Kláňame sa Ti, Ježiš. Kláňame sa Ti, Pane, môj Pána. Kláňame sa Ti, Pane. Kláňame sa Ti, Ješua.